Je to bez zelenej trávy, hej, takže môže sa stať, že znova... Takže rozpoznává, kde je cesta. Do keľu. Tak to je konec. Škoda. To je škoda. Daj. Počkaj, či len, áno, motory opravíme a pôjdeme s ním už ručne, ako len neoficiálne. Dobre, takže 11 bodů. Tak, Natáčam ďalej, či nie? ako možno sme mohli niekde, keď sa mu postavíme. Aha. Tak nie. Treba som ešte natáčal. To neznal. No a to väčšinou vidí skôr na tú fotkovú kameru. Aj. Dobrý, keď som nevidel, měl 2 kola na cestě. Navíc tohle ještě na půl cesta. A sme sa s Martinem bavili, že vlastne sme dali vlastne aby trávnik, hej, ale v skutočnosti, no, to človek je tam Behnúť a bolo by sa... Aby tu začal točiť, lebo inak vybehne hen tam, hej. Jaj, skúha. Teraz vlastne točiť, ale nie. Do keľu. Tam sa mu páči. A to isté miesto. Ale lepšie hotovo, no. Ty už nemusíš chodiť s nami, ale my ešte si to dáme celé, že si to prejde. Do ktorým môžete do spátky, hej, do tomu. Je tam hrozne úzky ten priezor, možno už to vyhodnotí, že to je nič. No. Nie. Aj. Ja som ho zastavil.